Prajem vám pokoj Boží v mene Pána Ježiša Krista. Buďte požehnaní všetci na tom našom online zhromaždení. Ďaká Pánovi Ježišovi, že aj keď sa nemôžeme stretávať tak fyzicky, ale že sa môžeme stretnúť aspoň takto. Aké je to dôležité, aby sa cirkev zhromažďovala, to nám aj Pán Ježiš hovorí, ale aj v listoch apoštolovia to zdôrazňujú, že aké je to dobré a dôležité, aby cirkev sa zhromažďovala, aby sa kresťania stretávali spolu, lebo to je na naše posilnenie, naše povzbudenie, naše budovanie sa. A my sme tí, ktorí, teda keď sa stretávame, tak je to na náš duchovný rast, na naše budovanie sa, na náš rast. Ale opačne je to práve keď sa nezhromažďujeme, keď sa nemôžeme zhromažďovať, keď nestretávame sa, tak nás to vlastne oslabuje, spôsobuje nás to, nám to takú duchovnú slabosť, ako keby. A my sme tí, ktorí potom tak upadáme, čo sa týka viery a je toho takého života víťazného, alebo takého života, ktorý má víťaziť nad problémami, nad starostiami. A preto vždycky je to o tom, že keď sa nezhromažňujeme, keď nechodíme do spoločenstva, keď sa nestretávame s ostatnými veriacimi, tak nám to prináša nie duchovný rast, ale nám to prináša takú duchovnú slabosť a nás to dáva dole, nie hore. Nespôsobuje to nám vlastne taký zápal pre Ježiša, ale naopak také ochladnutie od Pána Ježiša Krista. A preto je veľmi dôležité, aby sme sa modlili aj za to, aby sme sa mohli aj fyzicky stretávať. Ale máme byť vďační aj aspoň za takéto zhromaždenie, že môžeme byť aspoň takto zhromaždení, aby sme mohli počuť Božie slovo. Ale v takejto dobe, aké my teraz fungujeme alebo ako žijeme, tak veľmi záleží na tvojom osobnom vzťahu s Bohom, na tvojom osobnom takom prežívaní živého Boha. Ty potrebuješ vlastne byť ešte viacej s Pánom, ako keď je zhromaždenie, potrebuješ sa viacej upnúť na Neho, viacej byť v tom Jeho slove, práve preto, že On je ten, ktorý ťa posilní, On je ten, ktorý ťa oživí, On je ten, ktorý ti dá, aby si dokázal prečkať túto dobu takéhoto duchovného ako keby pôstu. A On ti dá aj takú milosť, že aby si to vydržal až do konca. Lebo ak nebudeš zápasiť za svoj duchovný život teraz, v tejto dobe, v tomto čase, v akom sme, tak sa môže stať, že táto doba skončí. To znamená, že aj keď sa budeme môcť stretávať, že príde taká chvíľa, že Pán dá, aby sa všetky tieto opatrenia uvoľnili a cirkev by sa mohla znovu zhromažďovať, tak ty budeš jedným duchovným mrzákom, ktorý už nebudeš vedieť ani či vôbec patríš Bohu alebo nepatríš Bohu. Preto je dôležité, aby si práve teraz, keď je takáto ťažká doba pre cirkev, že sa nemôžeme zhromažďovať, preto je dôležitý vlastne tvoj osobný vzrast, tvoj osobný život s Bohom, aby si bol v tej komórke, aby sa upevňoval v Pána Ježiša Krista, aby si čítal Božie slovo, aby sa modlil nie za seba len, ale naopak, aby sa modlil za ostatných veriacich, aby sa modlil za ostatných bratov, sestry, aby to vydržali. A zároveň, aby sa modlil aj za tých, ktorí neveria v Pána Ježiša Krista, aby oni boli zachránení, aby oni uverili. A takým duchovným zápasom v tej komórke, aby si prečkal vlastne túto dobu, kedy sa vlastne cirkev nemôže zhromažďovať tak, ako by sa mala
zhromažďovať. Lebo to, čo my sa stretávame, stretávame cez internet, čo sa rozprávame alebo zdieľame sa, to je naozaj taký núdzový stav. To nie je to, čo by malo byť. Ty si na toto nezvykaj, že ty budeš počúvať kázanie cez internet, že budeš mať spoločenstvo s ostatnými bratmi cez internet, pretože keď sa toto, na toto zvykneš, tak ti vravím, ti to neprinesie duchovný zraz. Keď si zvykneš na to sedieť doma, keď si zvykneš na to počúvať kázania cez internet, zdieľať sa s volakým, rozprávať sa iba cez telefón alebo cez internet, cez počítač, tak ti to neprinesie duchovný zraz. Ale naopak, skôr či neskôr pôjdeš dole, oslabí ťa to. Pretože toto je nie normálny stav, toto je nenormálny stav. Znovu vám to hovorím. Počúvať kázania cez internet a, alebo zdieľať sa cez internet, cez telefón, to je núdzový stav. My sa máme stretávať spolu, my sa máme stretávať tvárov tvár, my máme byť spojení na spoločných zhromaždeniach. Tak je to napísané. Tam Boh prikázal požehnaniu a životu až na veky. Keď sa bratia a sestry jednomyselne stretávajú spolu, keď sa zhromažďujú spolu, to je požehnanie, to je Božia vôľa. Toto není Božia vôľa, aby sme my boli takto rozdelení. To je núdzový stav. Boh to dovolil, má svoje plány s tým, má svoje zámery, chce, aby cirkev bola preskúšaná, aby si ty a ja, aby sme sa ukázali, aká je naša viera, teda, ako to myslíme s Bohom, či si vieme budovať ten svoj vzťah s Pánom Ježišom osobný, na tom, v tej komórke, na tých osobných modlitbách, v tom takom osobnom hľadaní Boha, chodení s Bohom. Ale zároveň nás to, nás aj tento čas, aj táto doba nás pripravuje na to, že príde chvíľa, kedy my sa budeme môcť zhromažďovať. A to je to, že aby si bol pripravený na to ísť do zhromaždenia. Aby si neostal taký, taký lenivý, alebo ešte ako by som to ináč nazval, ktorý chceš zostať, že si povieš, mne toto stačí, ja som s týmto spokojný, s týmto stavom, ako je to. To je lenivosť, to je nie je to, čo nám Pán Ježiš hovorí. Pán Ježiš hovorí, že máš chodiť, že máš ísť, že máš výjsť, nie že máš sedieť, ale že máš ísť. A toto je to, k čomu, za čo sa my máme modliť, aby sme mohli ísť, aby sme sa my mohli zhromaždiť. Nie len my, ale aj tí ďalší a ďalší a ďalší, aby sa mohli zhromaždiť. Spolu, aby sme mohli hľadať Pána, spolu, aby sme sa mohli upevňovať, spolu, aby sme sa mohli budovať. Ale ďaká Pánovi Ježišovi, že aj teraz sa pripojil a že môžeš dostať aj teraz taký duchovný pokrom. Ale vravím, modli sa za to, túž potom, túž po zhromaždení sa cirkvi, zhromažďovaní sa Božích detí z Božieho ľudu. Modli sa za to, lebo toto ukáže tvoju skutočnú lásku k Pánovi Ježišovi, skutočnú lásku k bratom, sestrám, keď túžiš stretnúť sa s nimi, keď sa túžiš zhromaždiť s nimi, aby sme boli spolu zhromaždení, aby sme mohli spolu byť zhromaždení ako telo Kristovo. Tvárou v tvár. Otvorme si prvý list Korintianom, 9. kapitolu. Budem čítať od 24. verša. Budem sa modliť ešte. Nebeský Otče, prosím o milosť pre každého jedného z nás. Dotkni sa našich srdc. Upevni našu vieru v Pána Ježiša Krista. Prosíme ťa, aby nezašla naša viera, ale aby sme boli upevnení vo viere v Tvojho Syna Ježiša Krista. Aby sme milovali Tvojho Syna ešte viacej ako doteraz. Aby sme sa ešte viacej privinuli k Tvojmu Synovi Ježišovi. Aby sme ešte viacej boli naplnení Tvojim duchom. Duchom Tvojho Syna Ježiša Krista. Aby sme túžili jeden po druhom. Aby sme túžili po tom Tvojom kráľovstve. Aby sme túžili po záchrane stratených. Buď nám milostivý v tomto. Prosíme ťa, posilnení, aj teraz, aj cez toto slovo, ktoré budem dnes počuť. Daj nám milosť. Daj nám počuť Tvoj hlas. Daj nám rozumieť Tvojmu slovu. Prosíme ťa, posilni nás aj dnes. Nasyť nás.
A nech je to na tvoju slávu. Nech to nie je preto, aby sme my stučneli, pribrali, ale aby sme boli posilnení, aby sme mali väčšiu silu ísť, Pane, ďalej. A nie až len ísť ďalej, ale aj prísť až do cieľa, až do konca. Tebe na slávu, nech je to, o čo menieš. Amen. Aleluja. Tak budem čítať. Prvý list Korintianom, 9. kapitola, od 24. verša. Či neviete, že tí, ktorí bežia o závod, bežia síce všetci, ale iba jeden berie víťazné. Bežte tak, aby ste uchvátili. A každý, kto zápasí, zdrža sa všetkého, a tamtí teda preto, aby dostali porušiteľnú korunu, ale my neporušiteľnú. Preto ja teda tak bežím, ako ten, kto nebeží na neisto. Tak šermujem pesťou, ako niečo by som bil do povetria, ale do tvári bijem svoje telo a podmaniujem ho, aby som snáď iným kážuc nebol sám taký, ktorý sa nedokázal. Amen. Pavol tu pripodobne život veriaceho k životu bežca, ktorý súťaží v behu s ostatnými bežcami a chce, každý jeden z nich chce dojsť do cieľa ako víťaz. Chce zvíťaziť. Ani jeden z nich sa nepostavil na trať, že aby bežal, aby bol druhý, ale aby bol tretí, aby bol posledný. Každý z nich sa postavil na tú štartovaciu čiaru, pretože on chce dobehnúť do cieľa a chce byť víťazom. Chceš byť aj ty víťaz? Chceš aj ty dobehnúť do cieľa? Postavil si sa vôbec na tú štartovaciu čiaru? Rozbehol si sa? Bežíš do cieľa už? Či sa len pozeráš, ako ostatní bežia a ty stojíš? Či sa pozeráš na tých druhých, ako oni bojujú, zápasia, aby došli do cieľa a ty len si voláš kde vzadu a len sa pozeráš na ich chrbty a ľutuješ sa, že aký si ty slabý, aký si ty bezmocný, ako ty nevládzeš, ako ty nevieš, čo máš robiť, aký je tvoj život toho bežca biedný oproti tým ostatným, sa tak ľutuješ. Vieš čo, tak potom si nikdy nevybehol ani. Nikdy si sa nepostavil ani na tú štartovací čiaru, nikdy si aj nebehol, lebo s takýmto myslením žiadny bežec nepôjde ani bežať nepôjde. To sa tam ani nepostaví, to on dopredu sa už zdal, už dopredu sa odpísal, už dopredu sa rozhodol, on nie druhý rozhodlý, už dopredu ten človek rozhodol, že on nedojde do cieľa. Lebo má také myslenie zlé, pokazené, prevrátené. Ty máš, keď si uveril Ježiša Krista, keď veríš Pána Ježiša Krista, tak máš tak ísť na tú trať, tak si sa rozhodol ísť za Pánom Ježišom Kristom, že ty ideš, bežíš do cieľa a že ty tam aj dobežíš. A nikto ti v tom nezabráni. A nie, že ty pôjdeš len tak pozadu, za ostatnými sa vlečúc, ako taký tieň ich, ale že ty budeš chcieť ísť dopredu, ty chceš ísť im príkladom, ty chceš ich viesť, ty chceš im ukázať, že aká je tvoja viera, ako ty miluješ Pána Ježiša Krista, ako ty túžiš po ňom, ako ty túžiš sa dostať do toho kráľovstva Božieho, ako ty túžiš dostať tú korunu života, ktorú Pán zaslúbil tým, ktorí ho milujú. A aká je tvoja veľká láska k Pánovi Ježišovi Kristovi. A že teba nikto nezastaví a preto tak bežíš. Preto tak si sa rozhodol bežať. A ak rozmýšľaš ináč, ak rozmýšľaš s takou sebalútosťou, s takou depkou vo svojom srdci, že ty nemáš vieru, že tí ostatní sú lepší ako si ty a tak ďalej, tak ďalej. Nedaj sa klamať diablovi, nedaj klamať sám seba. Ale sa schop a začni čítať Božie slovo. Začni sa učiť od Pána Ježiša Krista, začni sa budovať Pánovi Ježišovi Kristovi. Zapri sám seba. Choď sám proti sebe, aby si mohol zvíťaziť, aby si mohol dojsť do cieľa. Pavol tam hovorí, že preto ja teda tak bežím, ako ten, kto nebeží na jej miesto. Tak šermujem pesťou,
ako niečo by som bil do povetria, ale do tvári bijem svoje telo, podmaňujem ho, aby snáď iným kážuť, nebol som taký, nebol sám taký, ktorý sa nedokázal. To znamená, že Pavol hovorí, že ja chcem byť príkladom, ako ísť za Pánom Ježišom. Ja chcem ísť príkladom všetkým, aby oni videli na mňa, aby oni boli pozbudení mnou, aby oni videli, ako ja zápasím. A nehovor, že to bol Pavol. Lebo Boh nehľadí na osobu. On hľadí na srdce. On nepozerá sa na to, že tento je Pavol, tamto je Peter, tamto je neviem kto. Boh sa pozerá na srdce. On pozerá sa na tvoje srdce, na tvoju vieru. On sa pozerá, ako ty ho miluješ. Ako ty naozaj, či ty naozaj túžiš po ňom. Lebo ten, ktorý dáva silu, to je Boh. A on dáva silu tým slabým. On práve že tých slabých, cez tých slabých, tých bezmocných, ktorí sa nádejú na neho, ktorí volajú k nemu, ktorí na kolenách kričia Bohu, tak práve on dáva silu ním. Preto je napísané, blahoslavený chudobný duchom, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavený, to znamená, šťastní sú tí, ktorí nie si myslia o sebe, že sú niekým, ale že dôverujú Bohu, že on je ten, ktorý má moc ich zobrať do svojich rúk a doviesť až do cieľa. Že to on im dáva silu. A čo ja mám robiť? Tak to ja mám robiť, že ja zapieram sám seba, že nie ja chcem sa zachrániť, nie ja to dokážem, ale ja verím. To je život viery. Ja verím, že Boh je so mnou, že ja verím, že Boh je môj záchranca, že on mi dáva silu svojho ducha. Že on mi dáva silu ducha. A ducha, ktorý nie je bojazlivý, tak ako je to napísané. Že my sme nedostali ducha bojazlivosti, ale ducha moci, lásky a zdravého rozumu. A to robí duch s nami. To duch sa dotýka našej duše. A to duch premieňa alebo posilňuje našu dušu. A posilňuje našu vieru v Pána Ježiša Krista. A pozbudzuje nás tom, aby sme my išli proti sebe, aby sme my nie išli proti duchu, ale aby sme sa nechali duchom premieňať, aby sme sa nechali duchom zmocniť a zbudovať. Pozrite sa na apoštolov. Čo si myslíte, že prečo oni vykonali tie skutky apoštolov? Prečo Pavol vykonal tie skutky, ktoré on vykonal? Pretože on bol Pavol, pretože to bol Peter, Ján, alebo neviem, aký apoštolovia. To nie preto oni vykonali. Veď keď čítate evanjelia, tak viete, že tam je napísané, že oni boli zavretí zo strachu pred Židmi. Oni sa skrývali, lebo sa báli, že ich chytia, že ich zabijú. Oni vôbec nechceli naplňať Božie slovo. Oni vôbec nemali vo svojej hlave tú myšlienku, že my musíme robiť toto, aby sme vošli do kráľovstva Božieho. Ale ten, ktorý ich posilnil, tak to je duch Pánov. Ten, ktorý im dal silu na to, aby mohli ísť a vykonať tú vôľu Božiu. Aby mohli byť solou, aby mohli byť svetlom, aby mohli byť príkladom. Aby mohli priviesť druhých k Pánovi Ježišovi. To nebolo z nich. To im dal Boh. To im dal Boh svoju silu, svojho ducha. A to preto, že oni uverili v Pána Ježiša Krista. Že oni nie sa na seba spoliehali. Ale sa spoliehali na Pána Ježiša. Oni nie po svojej vlastnej sile išli, ale oni išli v moci Kristove. Oni išli v moci jeho ducha. Tak je napísané, že my sme slabí v ňom, ale budeme žiť spolu s ním, z moci Božej. Tak je to napísané v tomto druhom liste Korintianom, 13. kapitole. A to znamená, že my keď máme dojsť do cieľa, keď my máme prísť tam, aby sme zobrali tú korunu ako víťazi, ako my máme byť tí, ktorí celým srdcom túžime potom a veríme tomu, že to pre nás Boh pripravil tam. Že to nie my sme si pripravili, to Boh pre nás pripravil. On nám dal zasľúbenie. On nám slúbil, že on nám dá korunu života. On nám dá ten veniec, ako to tam Pavol hovorí v tom prvom liste Korintianom, o tom závode, hej, keď beží. Že my nebežíme na neisto. Tam to je napísané,
Prečítam to ešte raz. Či neviete, že tí, ktorí bežia o závod, bežia síce všetci, ale iba jeden beží, berie víťazné. Bežte tak, aby ste uchvátili. Vy máte bežať tak, aby ste to zobrali. Takéto myslenie máte. Ja to musím mať. Ja to musím zobrať. Ale ja to sám nedokážem. A tam je napísané, každý, kto zápasí, zdrža sa všetkého. A tamtí teda preto, aby dostali porušiteľnú korunu, ale my neporušiteľnú. My máme voľaké zasľúbenie. Boh nám dal zasľúbenie, že on nám dáva väčší život. A ten život ale dostávame vtedy, keď my sa držíme Pána Ježiša Krista. Keď my nie podľa seba chceme žiť, ale my chceme žiť podľa Neho. My chceme ísť tou Jeho cestou. My chceme žiť v tej Jeho pravde a my chceme mať ten Jeho život. A ten život a tú pravdu a tú cestu, to nám ukázal On. A to nám On dáva všetko. To nie my sme si sami vymysleli, to nie my sme si sami ako keby zobrali. To nám On dáva. A preto tí, ktorí prichádzajú k Pánovi Ježišovi, tam sa nerozhoduje o tom, že aký je kto borec. Práve naopak, Pán tých, ktorí sú slabí, tých pozdvihuje. Tých, ktorí sa robia, že sú ničí, ktorí sú ponížení, pokorní, tak tým On dáva svoju silu, aby zahambil tých pyšných. Aby zahambil tých, ktorí sa povyšujú. Veď si spomeňte na Petra, ako sa on povyšoval, v tej svojej vlastnej sile sa povyšoval nad ostatných a hovoril, že ja milujem viacej ťa, Pane Ježišu, ako títo ostatní. Ja aj život svoj dám za teba. A práve on, ktorý sa tak povyšoval, ktorý sa cítil byť taký schopný viesť ostatných, tak on sa musel stať tým najmenším oproti ostatným. On musel byť najviac ponížený, aby mu Boh mohol dať silu. Lebo Boh sa pyšným protiví, pokorným dáva milosť. Pokorným dáva Boh svoju silu. Tých, ktorí sa ponižujú. Nie tí, ktorí sa robia väčší, že sú, ktorí dokážu niečo. Ale práve tí, ktorí prichádzajú k Bohu s takým srdcom, že ty mi dáš, Pane, všetko. To ja nemám nič. Ja nemám silu. Ja nedokážem dojsť do cieľa. Nedokážem ani veriť. Ja nedokážem ani rozumieť tvojmu slovu. Ja nemám nič, to ty máš všetko. Ty mi daj rozum, ty mi daj múdrosť, ty mi daj silu, ty mi daj schopnosť a ja pôjdem tou tvojou cestou, keď ma ty povedieš. Ja sa budem držať teba, lebo ja verím v tvoju milosť, ja verím v tvoju lásku, ja verím, že ty si môj záchranca, že to ty mi dávaš všetko. To nič nie je zo mňa, to je všetko od teba. To tebe patrí všetka moja chvála. Ja keď sa chcem chváliť, tak nebudem sa chváliť sebou, že aký som ja výborný, ako ja dokážem čítať Božie slovo, ako si ja dokážem pamätať Božie slovo, ako ja dokážem, ja neviem, modliť sa, alebo neviem, čo robiť z takého náboženského pohľadu. Ale to je všetko milosť Božia, to je všetko od Boha, to On mi dal, to On urobil. Ja som urobil jedinú vec, ja som zapral sám seba. Čím viacej ja zapieram sám seba, tým viacej On sa prejavuje. Čím viacej, čím som ja slabší, tým On môže ukázať svoju silu a svoju moc. Keď ja verím v Neho, keď ja sa na Neho spolieham, keď ja Jemu dôverujem celým srdcom, keď ja si uvedomujem svoju bezmocnosť, ale zároveň verím v Jeho moc všemohúcu. Verím, že On má moc ma zachrániť. On má moc ma doviesť do cieľa ako víťaza. On má moc, čo začal so mnou, to aj dokončiť. Ja musím urobiť jedinú vec. Ja musím zaprieť sám seba. Toto Pán Ježiš neurobi za mňa. Toto Boh neurobi za teba. Toto ani nikto, žiadny človek nemôže urobiť za teba. Zaprieť, aby sa ty zaprel sám seba. To musíš ty urobiť. Ty sa musíš zdať svojej pýchy, ty sa musíš zdať, ja sa musím zdať svojho myslenia, svojej nadutosti, svojej takej svojvôle, svojich predstav, ja sa musím zdať a musím túžiť po jeho vôli, musím túžiť po jeho slove, musím túžiť po jeho predstavách, po jeho láske, po tom, čo má on. Len vtedy ja zvíťazím. Vtedy ja dojdem do cieľa.
ja musím urobiť to, čo tam Pavol hovorí, že ja musím sa snažiť, usilovať sa, aby som ja bol víťaz. Ja toto chcem. Ale to, čo spôsobí, aby som ja zvíťazil, je, že ja sa zdržam, ako tu Pavol hovorí, všetkého. Ja zapieram sám seba. A to robím preto, aby on mi mohol dať svoju silu. Aby on mi mohol dať svoju moc. Aby on mi mohol dať svoju múdrosť. Aby mohol mi dať svoju lásku. Aby ten jeho duch víťazný, ten duch, ktorý už teraz je v cieli, tak aby on ma viedol. Aby on mi dával takú silu, aby on ma potešoval, pozbudzoval. Ale ja musím ísť sám proti sebe, proti tomu svojmu mysleniu. Lebo keď ja to nebudem robiť, tak ja nemôžem zvíťaziť, ja nikdy nezvíťazím. Ani nikto. Preto tam Pavol hovorí, preto ja tak bežím, ako ten, kto nebeží na neisto. On takú vieru on mal, že on veril, že Boh začal s ním volačo, on to aj dokončí. On má plán. Pavol hovorí, ja viem, že Boh mi nedal život, on sa mi nezjavil preto, že aby som ho len začal a potom nedokončil, ale on mi to dal preto, že on má plán so mnou. On si ma vybral ako svoju nádobu a on sa chce cez mňa oslaviť, on ma chce doviezť až do cieľa. Ale ja mu v tom nesmiem brániť. Ja mu v tom nemôžem sa mu protiviť. Ja nemôžem sa mu stavať na odpor tým, že budem robiť, čo ja chcem. On mi bude hovoriť, takto rob, a ja budem hovoriť, nie, ja si urobím takto. Tak potom on ma nemôže viesť, on ma nemôže doviesť do cieľa. Nie preto, že by on nechcel, alebo že by to nedokázal, ale pretože ja mu v tom bránim. To som ja ten, ktorý mu nedovolujem. Moje ego, moje ja, moja pýcha, moja hlúposť, moja prevrátená mysel mu v tom bráni. Preto ja musím zmeniť svoje myslenie. Ja musím zmeniť svoje zmýšľanie. Nie ja sa dokážem zachrániť. To on ma dokáže zachrániť. To on ma, on začal so mnou, on mi dá svoj život, on mi dá svoju lásku, on mi dá všetko, čo ja potrebujem, aby som ja mohol dojsť do cieľa ako víťaz. A on chce, aby som tam bol ako víťaz. Ale ja musím to dovoliť. To ja musím mať tú vieru. Ja musím veriť tomu, že on má moc nad mojim životom. Nie ja mám život vo svojich rukách. Ja som mu odovzdal svoj život. A povedal som mu, nie moja vôľa, nech sa stane. Tvoja vôľa, nech sa stane. Nie to, ako ja mám predstavu o mojom živote. Ty, ako máš predstavu o mojom živote. Ja sa veľakrát tak modlím, že a prosím Nebeského Otca, že Oče, nie moja vôľa, nech sa stane. Tvoja vôľa, dobrá, ľúba, dokonalá. Nie moje plány, nech sa naplňajú. Tvoje plány, nech sa naplňajú. Ani nikoho vôľa, nech sa nedieje so mnou, ani tá moja, len tá tvoja vôľa, nech sa deje so mnou. Lebo viem, že to, čo ty chceš so mnou urobiť, to je to najlepšie pre mňa. To je to najlepšie. Ja si to neviem ani predstaviť, čo, aké dobré si ty pripravil pre mňa. Pretože ty máš pre mňa pripravené to najlepšie. A ja ti v tom nechcem zabraňovať s tým svojou vôľou. Ja sa chcem podriadiť tvojej vôli. A to, čo ma vedie k tomu, aby som ja bol v tej jeho vôli, aby som ja bol vo vôli Božej, je to, že ja musím poznať tú jeho vôľu. Ja musím byť v tom jeho slove. Ja musím čítať to jeho slovo, učiť sa ho, prijímať ho a túžiť potom, aby to slovo sa stalo pre mňa skutočnosťou, aby sa pre mňa stalo životom. Ja musím byť presvedčený o Božom slove, o tom učení Ježiša Krista, o Pánovi Ježišovi Kristovi, že to je to najlepšie pre mňa, čo môže mať. Že to je pravda a že ja, keď ja sa mám robiť voľaké rozhodnutie, tak ja musím ich robiť tak, ako to Ježiš hovorí. Nie ako by som ja, moja hlava chcela, ale ako Ježiš povedal. Ako je to napísané, ako to on hovorí, ako to on učí. Tak ja musím urobiť. Ja musím sa riadiť tým jeho duchom. A ten jeho duch tam je v tom jeho slove. A ja musím vedieť, aký je ten jeho duch. Aká je to,
A ako on koná ten Duch Svätý. A ja to musím spoznať. A to spoznám len tak, keď ja budem čítať Božie slovo. Keď budem túžiť potom, aby mi to on vysvetlil, aby on to mi zjavil. To, čo on učí, aby oni to vysvetloval. Tak ako učeníkom, keď oni chodili s Ježišom a keď Ježiš im volá, čo hovoril a oni si mysleli, že je to takto, ale pritom Ježiš to úplne ináč myslel. Ale potom on im to vysvetloval, on im to učil všetkému a presne takto to chce Boh robiť aj so mnou, aj s tebou. A keď my teda toto máme a potom to túžime a tomuto veríme, tak potom ten jeho duch, tam on nám dáva silu, aby my sme išli do cieľa ako víťazi. Aby sme neboli porazení, ale aby sme mali myslenie nie také slabomyselné, malomyselné, ale aby sme mali myslenie Pána Ježiša Krista. Aby sme my vedeli, že aký je Boží plán so mnou, aj s tebou teda. Aby sme my potom sa držali toho plánu. A keď poznáš Pána Ježiša Krista a keď vieš o tom jeho živote, tak budeš vedieť aj o svojom živote. Lebo keď je Kristus v tebe, keď je Pán Ježiš v tebe, keď máš ten život Pána Ježiša Krista v sebe, tak presne to, čo sa bude dialo s Pánom Ježišom, to sa bude diať aj s tebou. Ale takisto, tam, kde bol Pán Ježiš, tam budeš aj ty potom s ním. Ale tak, ako to hovorí Pavol, že ak sme spolu s Kristom zomreli, tak spolu s Kristom budeme ale aj žiť. Takže my máme zomrieť sami sebe, aby sme mohli žiť pre Pána Ježiša Krista. Aby sme mohli dostať ten jeho život. My musíme zomrieť svojmu egu, svojmu ja, svojim predstavám, aby sme mohli dostať jeho život. Ten jeho život je víťazný. Ten jeho život je korunovaný. Ten jeho život je omenčený slávou. Slávou víťaza. A toto nám Pán Ježiš nasľúbil. Že budeme aj my víťazi. Že aj my zvíťazíme, keď sa budeme jeho držať. Keď budeme veriť v neho. Keď mu budeme dôverovať. Keď sa budeme na neho spoliehať. Keď príjmeme tú jeho cestu, tú jeho pravdu a ten jeho život za svoj. Ale to my musíme byť o tom presvedčení celým srdcom. Že to je to, čo on pre nás pripravil. To je ten skutočný život. A my si chceme ponechať svoj život, svoje predstavy, svoje plány a nechceme sa podriadiť tým jeho, tak potom nemôžeš, nebudeš víťazom, nedojdeš do cieľa ako víťaz. Prehráš. Príklad, tam potom to v tej Korintianom, v liste Korintianom, v tej 10. kapitole pokračuje a Pavol tam hovorí, dáva sa príklad vlastne Židov, ktorí boli izraelský národ, ktorí boli vyvedení z Egypta, z otroctva a on ich tam dáva za príklad. Ale za výstražný príklad ich dáva. Pretože Boh s nimi začal dobre dielo a zaslúbil im, že ich dovedie do cieľa, že ich dovedie až do zaslúbenej zeme a ich vyslobodí, aj viedol, ale to, čo im zabránilo vojsť do cieľa, do tej zaslúbenej zeme, bolo ich ego, ich pýcha, ich nevera. Nedôverovali Bohu. Neverili jeho slovám. Ale sa stále žili v tej svojej predstave o tom, aký má byť ich život. O to svoje myslenie si držali. A nechceli prijať to myslenie Božie. Nechceli prijať to, že Boh ich miluje a že Boh si mi začal to dobre diel, on ich dovedie až do cieľa, aby sa nebáli. Aby sa nebáli o seba, aby sa nebáli o svoj život, ale aby mu dôverovali. A to tam môžeme čítať, a vám to prečítame si to. Budem to čítať 10. kapitola, 1. Korintianom od 1. verša. Lebo nechcem, aby ste nevedeli, bratia, že všetci naši otcovia boli pod oblakom. Všetci prešli cez more. Všetci boli pokrstení v Mojžiša, v oblaku a v mori. Všetci jedli ten istý duchovný pokrom a všetci pili ten istý duchovný nápoj. Lebo pili z duchovnej skaly, ktorá išla za nimi a to skalou bol Kristus. Alebo väčšine z nich sa nezalúbilo Bohu, lebo boli pobití a rozmetaní na púšti. A to všetko sa nám stalo výstražným príkladom na to, aby sme neboli žiadostiví zlého, ako aj oni žiadali. A nebuďte modlármi, ako niektorí z nich, ako je napísané, posadal si ľud jesť a piť
a vstali, aby sa hrali. Ani nesmilníme, ako niektorí z nich smilnili a padlo ich v jeden deň 23 tisíc. Ani nepokúšajme Krista, ako tiež niektorí z nich pokúšali a pohynuli od hadov. Ani nerepcite, ako niektorí z nich reptali a zahynuli od zhobcu. A toto všetko sa dialo tamtým predobrazne a je napísané na naše napomenutie, ktorým došli konce vekov. A tak teda ten, kto sa domnieva, že stojí, nech hladí, aby nepadol. Iba ľudské pokušenie vás zachvátilo, nejaké iné. Ale Boh je verný, ktorý vás nedá pokúšať nad vašu možnosť, ale spôsobí s pokušením aj východ z neho, aby ste mohli zniesť. Preto, moji milovaní, utekajte pred modlárstvom. To utekajte pred modlárstvom znamená, to nie, neznamená to, že ty sa budeš klaneť voľakej modle, voľakej soche alebo voľakému obrazu, ale že budeš žiť svoju vôľu, to je modlárstvo. Že ty budeš hľadať svoju vôľu, ty sám si sám sebe modlou. To sa stalo Adamovi a Eve. A Had im povedal, budete ako bohovia, a Eve sa to zapáčilo. A neposlúchali Božie slovo. Oni sa neklaniali voľakému obrazu. Oni len neposlúchli Božie slovo, lebo chceli žiť, lebo oni chceli byť ako Boh. Oni chceli rozhodovať o tom, čo je dobre a čo nie. A to bolo ich modla. A to spôsobilo ich záhubu, ich skazu a ich potomkom. A spôsobí to záhubu aj mne, aj tebe, ak my nebudeme hľadať vôľu Božiu, ak my nebudeme stáť na Božom slove, ak si pôjdeme podľa seba, podľa svojich predstav a nie podľa toho Ježišovho slova. Ak nebudeme my hľadať ten jeho život a robiť podľa toho jeho života, tak my nedojdeme do cieľa. Tento čas, ktorým žijeme, teraz za chvíľku bude koniec roka a začína nový rok. A my sme pripravení vôjsť do nového roka, ktorý prichádza. Vieš, čo ti prinesie nový rok? Vieš, čo ti prinesie nový rok? Bože slovo nám hovorí, že nastanú nebezpečné časy, ti prinesie nový rok. Si pripravený na nebezpečné časy v novom roku? Si pripravený? Ty si myslíš, že to v novom roku bude ľahšie ako v tomto starom roku? Nemýl sa. Keď beží voláky bežec do cieľa, tak čím viac sa blíži k cieľu, tak tým je to pre ňo ťažšie. Tým musí viacej námahy vynaložiť. Viacej sily musí vynaložiť, ak chce byť víťazom, ak chce dobehnúť do cieľa. Tam na začiatku možno mal do sily a vynaložil a utekal, celú silu dával do toho, ale čím sa blíži viacej cieľ, tak už nemá toľko síl, už je vyčerpanejší a preto musí sa ešte viacej zaprieť. Ešte viacej sa musí postaviť proti sebe, aby došiel do cieľa, lebo už vidí ten koniec, už vidí, že už sa blíži ten cieľ. A toto ťa má pozbudiť, že keď ty vidíš, že sa blíži koniec, tak to ti má dodať silu, že ja musím dosť do cieľa, veď už som tak blízko, čo všetko som už prekonal, čím všetkým som už prešiel a ja chcem byť víťazom a ja musím dosť do cieľa a nechcem dovoliť a nikto mi v tom nezabráni. Ja musím byť v cieli ako víťaz. A to, čo spôsobí, aby si bol víťaz v tom duchovnom živote, je, že budeš v tom slove Pána Ježiša Krista. Že budeš počúvať Ježiša Krista, že zaprieš sám seba, že pôjdeš proti sebe pôjdeš. Proti svojim myšlienkám, proti tomu, čo je z teba. Nebudeš reptár, nebudeš smilník, nebudeš modlár. Nebudeš si žiadať zlého, ako si oni žiadali. Čo je zlé? Čo si žiadali oni zlého? Čítaj Božie slovo. Uvidíš, čo je tam popísané. Čítaj tie evanjelia. Čo ťa tam Ježiš učí? Ako máš rozmýšľať? Ako sa máš chovať k bratom, sestram, k nepriateľom? Ako sa máš chovať aj k peniazom? Ako sa máš chovať k jedlu, k pitiu? Ako sa máš chovať v tých každodenných situáciách? Pán Ježiš ti to tam jasne hovorí, že ako sa máš chovať. Čo máš robiť? A keď to podľa toho ty budeš robiť, podľa toho sa budeš chovať, tak budeš potom mať toho jeho ducha. A keď budeš mať toho jeho ducha, tak budeš mať ducha nie, ktorý prehráva, ale ducha, ktorý víťazí. A ktorý ti dá také nadšenie. On ti dá takú lásku, on ti dá takú radosť. Aj napriek tomu, že možno okolnosti okolo teba budú ťažké a že to bude veľký tlak na tvoje telo a zaťažené to bude tvoje telo a na tvoju dušu to bude veľký tlak. Ale ten duch,
Duch Pána Ježiša Krista, ktorý je silný v tebe, tak on ťa bude povzbudzovať, on ti bude dodávať sily. Keď ty nebudeš pozerať na to, čo vidia tvoje oči, na to, čo prichádza zvonku na teba, keď ty nebudeš pozerať na to svoje telo, na tie žiadosti tela, ale budeš pozerať na Pána Ježiša Krista. Budeš pozerať na to jeho slovo. Budeš z neho brať silu. Z Boha budeš brať silu, z ducha budeš brať silu. Nie zo sveta ber silu. To ti nedá silu dojsť do kráľovstva Božieho. Práve naopak. To ťa odtiahne od Boha, keď budeš pozerať na tento svet svojimi očami. My nechodíme videním, my chodíme vierou. A tomu, čomu veríme, tak to je Pán Ježiš. To je to jeho slovo. To je ten jeho duch, ktorý je v tom slove. Poznáš ten život, ktorý Pán Ježiš má. Poznáš toho ducha života, ktorého Pán Ježiš nám dáva. On prichádza cez to slovo Božie. Slová, ktoré vám hovorím, sú duch a sú život. Telo nič neosloží, hovorí Pán Ježiš. V Jánovom evanjeliu v 6. kapitole 63. verš. Telo nič neosloží. Slová, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. Otvorme si to Jánovom evanjelium 6. kapitolu a prečítam to od 48. verša. Jánov evanjelium 6. kapitola 48. verša. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli manu na púšti a pomreli. Ale toto je chlieb, ktorý zostúpil je z neba, aby z neho jedol človek a nezomrel. Ja som ten živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Keby niekto z tohto chleba bude žiť na veky. Chlieb, ktorý ja dám, je moje telo, ktorý ja dám za život sveta. Vtedy sa dohadovali Židia medzi sebou a hovorili, ako nám tento môže dať jesť telo. Ježiš im povedal, ameň, ameň vám hovorím, že ak nebudete jesť tela syna človeka a piť jeho krvi, nemáte v sebe života. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Lebo moje telo je pravdivý pokrm a moja krv pravdivý nápoj. Ten, kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal ten živý otec, ako ja žijem skrze otca, tak i ten, kto mňa je, bude žiť skrze mňa. To je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba. Nie ako čo vaši otcovi jedli manu a pomreli. Ten, kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Toto povedal v synagóge učiac v Kafarnaume. Vtedy mnohí z jeho učeníkov, počujúc to, povedali, to je tvrdá reč, kto ju môže počúvať. Ale Ježiš, vediac sám sebe, že jeho učeníci repsú preto, povedal im, to vás pohoršuje? A čo keby ste videli syna človeka vystupovať hore, kde bol prv? Duch je, ktorý oživuje, telo nič neosoží. Slová, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. Ale sú niektorí z vás, ktorí neveríte. Lebo Ježiš vedel hneď od počiatku, ktorí sú to tí, ktorí neveria, a kto je ten, kto ho zradí. A vrajel, preto som vám povedal, že nikto nemôže prísť ku mne, keby mu to nebolo dané od môjho otca. Od tej chvíle odišli mnohí z jeho učeníkov nazad, nechodili viacej s ním. Vtedy povedal Ježiš tým 12, či azda i vy chcete odísť? A Šimon Peter mu odpovedal, páni, ku komu pôjdeme? Slová večného života máš a my sme uverili a poznali, že si ty Kristus, ten syn živého Boha. Amen. Toto je chlieb, ktorý zostúpil z neba, aby si žil a nezomrel. Čo to je za chlieb? To je tá duchovná strava, ktorá ti dáva život. Nie jedlo ti dá život, ale Ježiš ti dáva život. On ti dáva tú duchovnú stravu, on ti dáva, to svoje slovo ti dáva, ten svoj život ti dáva. Chceš ten život, čo má Ježiš? Chceš jesť ten život, chceš príjmať ten život, ktorý on má? A Ježiš povedal tam, slová, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. Zachutil ti ten život Kristov. To znamená, zachutil ti to jeho slovo. Prijal si toho jeho ducha už. Máš toho ducha v sebe. Máš to, ten život, ktorý ti ten duch priniesol. Pretože ti chutí to slovo Pána Ježiša Krista. Pretože ti chutí ten jeho pokrm. Pretože ti chutí Pán Ježiš. Pretože on je tým slovom. A keď ti to chutí, tak potom to slovo ti dáva toho ducha života.
A ten duch života, ten ti dáva tú lásku, radosť, pokoj, dobrotu, dobrotivosť, krotkosť, vernosť, zdržanlivosť. Toto je život, ktorý ti priniesol Ježiš. Chceš ho mať? Toto je život, ktorý už teraz zvíťazil. Keď máš tento život, už teraz si v cieli. Toto je život, ktorý keď máš, tak už teraz sedíš na tom tróne. Lebo to je život viery. To je život ducha. Lebo keď máš tento život, tak máš toho ducha. A keď máš toho ducha, tak máš ten život, ktorý on dáva. A to je život Ježiša Krista. To je ten život, to je Ježiš tvoj život. Sedí Ježiš na tróne. Má všetku moc. Tak potom aj ty tam spolu s ním sedíš. A potom aj ty tam s ním sedíš na tom tróne. Už teraz tam sedíš. Ale to bereš vierou. Pretože ešte stále si tu na zemi. Ale ten duch, ktorý sedí na tom tróne, ten duch, ktorý tam už je, ktorý má ten život, ten je v tebe. A už ako keby si tam bol, lebo ty už máš spojenie, keď si tu na zemi, už máš spojenie s tým trónom. Už máš spojenie s tým životom v nebi. Už máš spojenie s Pánom Ježišom Kristom, s nebeským Otcom. Už si tam, ako keby si tam už bol, hoci si ešte stále tu. Ale ty máš mať taký zrak, ty máš tak sa pozerať, že ty si už víťaz, ty si už tam. A prečo to tak môžeš povedať? Lebo miluješ Pána Ježiša Krista, lebo miluješ ten jeho život. Lebo miluješ to jeho slovo, miluješ toho jeho ducha. Túžiš po tom ovoci. Po tom ovoci, to je to najlepšie jedlo, aké ty môžeš jesť. To je to najlepšie, čo ty môžeš prijímať. Čo ti Ježiš dáva. Skrze to svoje slovo. A to je ten duch, ktorý ti to prináša. A ty chceš byť stále naplnený tou láskou, tou radosťou, tým pokojom, tou dobrotou, krotkosťou, vernosťou, zdržanlivosťou. Chutí ti to? Chutí ti to? Si tým plný? A keď nie si plný, túžiš potom. Aj dnes, aj zajtra, aj napozajtri. Pane, ja chcem týmto byť naplnený. Ja chcem týmto byť moje duša, aby toto mala nasýtená, aby týmto bola nasýtená. Tou láskou, tou radosťou, tým pokojom, tou dobrotou. A ako to dostaneš? Ako to príjmeš? Môžeme tak, že sa učíš od Pána Ježiša Krista. Že miluješ to jeho slovo. Že držíš to jeho slovo v sebe. Že sa sýtiš tým jeho slovom. Že ješ to jeho slovo. Príjmaš to jeho telo, ako Ježiš tam hovorí. Príjmaš tu jeho krv, ten život jeho príjmaš. Ty chceš mať to, čo má on. To jeho myslenie, tu jeho lásku, tu jeho vôľu chceš žiť. A potom to túžiš. A potom ten duch, keď ty potom to túžiš a robíš to, zapieraš sám seba, nechceš žiť podľa seba, nechceš robiť tak, ako sa tebe ľúbi, ale chceš tak, ako jemu sa ľúbi. Ako to on hovorí. Ako ťa to on učí. Tohoto sa držíš. A za tým potom to túžiš. A keď toto Boh vidí v tvojom srdci, že ty veríš tomu, že toto je dobré pre teba, že to je to najlepšie pre teba a že ty to robíš tie kroky viery, že ty tomu vierou k tomu pristupuješ, tak Duch Svätý prichádza a on ti to dá. On ťa s tým naplňa. On ti to prináša. A tvoja duša sa raduje. A tvoja duša je posilnená. A ty už chodíš, nie ako ten, ktorý si povalený alebo ktorý si prehral, ale ktorý víťazíš. Aj keď ťa niečo zatlačí k zemi, aj keď ťa niečo zavalí volačo, ale ty sa vždycky zdvihneš. A nezdvihneš sa ako ten, ktorý si prehral, ale zdvíhaš sa ako ten, ktorý zvíťazil. Si ako ten bežec, ktorý uteká do cieľa, ale pritom mu volá, kto podloží nohu a on spadne. Ale on sa nevzdá, keď aj padol. Ale on sa zodvihne a ide ešte rýchlejšie, aby dohnal to, čo zameškal s tým pánom. A on ide a musím vidieť a musím všetkých predbehnúť. Kto mu dáva takú silu? Kto mu dáva takú túžbu dosť do cieľa? No to je Pán Ježiš, ktorý tam je v cieli, ktorý tam čaká na neho a ktorý ho volá, poď, ja ťa čakám s otvorenou náručou, tam ťa čaká, tam je tá jeho náruč. My tak utekáme, ako keď malé deti, neviem, či ste to zažili, že keď tie naše deti sa učili chodiť a ja som chcel vidieť, ako oni vedia chodiť, tak som sa tak ďalej postavil od tých mojich synov, som sa tak ďalej postavil a som tak natiahol ruky a povedal som, poď ku mne. A on
No, tak leda bolo, tak len tak sa tacka, dobre, že nepadal, ale sa tak kýva z jednej na druhej stranu, ale on išiel, išiel a keď už bol pri mne, tak on sa už tak až, nie že dobehol, on sa až tak hodil ku mne. A ja som, a to hodil sa s takou vierou, že on nie, že sa hodil, pretože ja ho pustím, že on padne, ale on sa hodil, ja som mal tam tie ruky na srdce, a on sa hodil, do mojej náruči sa hodil. Lebo veril tomu, to moje dieťa verilo, že ja ho zachytím a ja ho zoberiem. A keď sa on hodil, keď už bol kúsok odo mňa, hodil sa do tých mojich rúk a ja som ho chytil a zdvihol som ho hore a on bol vyššie ešte, ako som bol ja. A to bolo, to je víťaz. Viete, víťazov dvíhajú hore. Videli ste to? Keď víťaz zvíťazil voľakdo, tak ho chytili a zdvihli ho na plecie, ho dvihli a zdvíhali ho hore nad hlavu. Tak ja som tak toho môjho syna tak chytil a zdvihol som ho hore ako víťaza. Že si víťazil. A prečo si zvíťazil? No lebo si došiel do tieho. A to tak povzbudilo to môjho syna, že potom on chcel ešte viacej chodiť ako doteraz. A toto robí Pán Ježiš so mnou aj s tebou. My musíme sa pozerať očami viery. On čaká ťa tam v cieli. On má nastrčené tie ruky, tú náruč má on roztvorenú. A on hovorí, ja ťa milujem. Ja ťa milujem. Poď, poď, poď ku mne. Bež, bež ku mne. Poď, poď, už ťa čakám, len poď. A ty teda ideš, ale ideš ako ten, ktorý sa vzdáva všetko, čo by ti chcelo zabrániť prísť Ježišovi. A to, čo ti chce zabrániť, tak to, tvoje, to sú tie hriechy, to je to naše ego, to je to naše, tie žiadosti nášho tela. To nám chce zabrániť, aby sme nemohli, to nás chce spomaliť, to nás chce zastaviť, dojsť do cieľa. Tie žiadosti telesné nás tu zastaví. Tento svet nás chce zastaviť. To, čo tento svet nám nahovára, chce nám priniesť a dáva nám do hlavy našej, on nás chce zastaviť. A preto my nemôžeme pozerať na to, čo hovorí naše telo, na tie žiadosti. My nemôžeme pozerať sa na to, čo hovorí svet. My sa musíme pozerať na to, čo hovorí Pán Ježiš. Pretože to je pravda. A to je náš život. To je naša odmena. Byť s ním v cieľu. Dojsť s ním do cieľa. Toto, potom to ty musíš túžiť, potom to ja musím túžiť, za toto my musíme zápasiť, bojovať. Ako to tam Pavol hovorí v tej 9. kapitole, ešte raz to prečítam, čo sme tam čítali v tej 1. Korintianom. Bežte tak, aby ste uchvátili, aby ste sa toho zmocnili, aby ste to mali, tak bežte. Musíte mať takéto zmýšľanie. Je voláka prekážka? Sú voláke starosti? Sú voláke problémy? Je voláky hriech? Tak choď proti tomu. Zdaj sa toho. Zapri sám seba. Krič Bohu. Zápas za to. Krič na Pána Ježiša. Aby ti toho zbavil, že toto je niečo, čo ti zabráni ísť za Pánom Ježišom. Že ti bola, čo chce zabrániť, aby si išiel za ním. A ty ukáž Bohu, že ty túžiš po ňom. Že ty túžiš po ňom a že je voláčo, čo ťa chce zastaviť na tej ceste k nemu. Na tej víťaznej ceste k nemu. Že ti chce voláčo zabrániť. A to není on, čo ti v tom zabraňuje. Ale to je voláka žiadosť, to je voláky hriech, to je voláčo z tohto sveta, čo na nás tlačí, alebo čo sa nás chce zmocniť. Starosti tohto sveta je napísané z bohatstva, iné žiadosti. Chcú udusiť slovo. Nechce, aby slovo Božie a slovo Pána Ježiša Krista ťa posilnilo a dalo ti silu toho ducha. Ale on ti to chce udusiť, to slovo. A čo ty musíš urobiť, tak ty sa musíš rozhodnúť, že čo chceš, na čom ti viacej záleží, na Pánovi Ježišovi, na tom jeho slove ti záleží viacej, alebo na tých starostiach tohto sveta, na tom bohatstve, alebo na tých žiadostiach ti viacej záleží. Ty sa musíš rozhodnúť, ja sa musím rozhodnúť. Musíme ísť proti tomu. Práve teraz, v tejto dobe, v tomto čase, v ktorom žijeme, toto musíme robiť. Keď to nebudeme robiť, tak príde chvíľa, keď nás to zabraní, zastaví nás to. Lebo toto sú nebezpečné časy, v ktorých my žijeme. To sú veľké prekážky, ktoré budú prichádzať. A ktoré budú tlačiť na teba, na tvoju hlavu, na tvoju myseľ, na tvoju dušu, aby si ty prestal veriť Ježišovi, aby si prestal veriť jeho slovu, aby ťa to spochybnilo, aby ťa to odklonilo,
Aby si ty rozmýšľal nad niečím inším a nie nad Pánom Ježišom. Nie, aby si ty túžil po niečom inšom a nie to potom stretnutí s Bohom. Byť tam s ním, v tom jeho kráľovstve. Byť v tom jeho, v tej jeho moci, v tej jeho láske tam byť. My sa musíme proti tomuto postaviť, musíme proti tomuto zápasiť, tak ako zoprieť sa tomu. A kričať na Pána Ježiša, aby on videl našu túžbu, že Pane, ja ťa milujem. Teraz sa nestretávame tak, ako by sme sa mali, ale máš tú komórku. Bojú na tých kolenách doma. Nech to vidno na tom tvojom tele, že bojuješ. Máš už otlačené kolena. Máš ich už také zrohovatele. Máš už také otlačky na kolena, ktoré ti už nezmiznú a nič ti ich tania nebude. Nič ti ich už neodstráni, žiadna pedikúra. Máš to? Mohol by si ukázať svoju nohu, že aká je ona dotlačená od tej tvrdej dlážky, na ktorej ty klačíš. Aby si tam bolo vidno, že tam je tvoj život. Že tam je tvoj život na kolenách. Tam je tvoj zápas. Tam je tvoje víťazstvo. Že si skloním na kolená. A vidno to na tvojom tele, že ty to tvoje telo dávaš dolu. Dávaš k nohám Ježišovým. Skláňaš sa pred ním. Stláčaš ho tam dolu. Vidno to na tom tvojom tele. Vieš, tí bežci, keď behajú a keď športujú, tak to vidno na ich telách, že oni sú športovci voláky. To vidno na nich. Pretože oni sa zdržajú všetkého. Oni cvičia, oni zápasia, oni sa pripravujú na ten beh. A oni behajú. Na nás to nemusí byť vidno takýmto spôsobom, ale na nás to má byť vidno ináč. Na nás má byť vidno tá naša túžba po Bohu. To, ako my sa skláňame pred Pánom. Ako my ho milujeme, ako my túžime. To, ako my sa chováme, ako my rozprávame. Ako my dokážeme odpúšťať, ako my dokážeme žehnať aj svojim nepriateľom. Ako my stojíme na tom slove Pána Ježiša Krista. Ako my rozmýšľame, ako on rozmýšľa. Lebo ten jeho život sa nám zapáčil. Ten život, ktorý ten duch Kristov nám priniesol. Ten život v láske, v radosti, pokoj, dobrote, dobrotivosti, krotkosti, vernosti, zdržanlivosti. Toto nám priniesol Pán Ježiš. Toto je to víťazstvo ducha. Toto je ten duchovný život, ktorý nám Pán Ježiš dal. Tento svet ti to nedá. Ani tvoje telo ti to nemôže dať. Ani žiadny človek ti to nemôže dať. Ani ja ti to nemôže dať dokonca. Ani Pavol ti to nedá. Pavol a ostatní apoštolovia, ako to aj Peter hovorí, že vy budete príkladom, ako nasledovať Pána Ježiša Krista, ako chodiť s Pánom Ježišom, príkladom, ako zaprieť samých seba, ako znášať aj zlé kvôli Ježišovi. Toto budete príkladom, aby aj ostatní to videli na vás. Aby ostatní potom túžili, že aj oni chcú mať takú vieru, že aj oni chcú mať taký život. Pretože to je ten život, ktorý sa ľúbi Bohu. To je ten život, ktorý sa ľúbi, to je ten život, ktorý nám ukázal Pán Ježiš. Pretože Pán Ježiš žil takýto život. On nežil svoju vôľu, on žil vôľu Otcovu. On zapieral každý deň sám seba. On nechodil podľa toho, ako sa jemu chcelo, alebo ako sa ľuďom chcelo, ako sa jeho telu chcelo. On chodil tak, ako Otec chcel, ako to bolo napísané. On naplňal slovo Otcovo. A my máme naplňať slovo Pána Ježiša Krista. A to slovo musí sa stať skutočnosťou pri nás. A za toto my musíme bojovať, za toto my musíme zápasiť. Kvôli tomuto sa my musíme zapierať. Ak chceme, aby Boh bol s nami, aby on nás držal, aby on nás dvíhal, aby on nás pozbudzoval, aby on nás naplňal, ten Duch Svätý, tak my musíme zapierať samých seba. On nám potom dáva silu, Duch Svätý. Keď my sa obraciame k Bohu, keď my sa vzdávame všetkému, on len na to čaká, Duch Svätý. Vieš, na čo čaká? Keď sa skloníš pred ním, keď sa skloníš pred Bohom, keď sa skloníš pred Pánom Ježišom, keď sa skloníš pred jeho slovom a povieš, Pane, milujem ťa, chcem teba, chcem tvoje slovo, chcem ho žiť, každý deň ho chcem žiť. Ja túžim po tej tvojej láske, to je pre mňa to najkrajšie, aby som ja mohol byť v tvojej láske, aby som ja mohol mať ten tvoj pokoj, tú tvoju radosť a tú tvoju dobrotu
tú tvoju krotkosť, tú vernosť, tú tvoju zdržanlivosť, aby som ja mohol mať, Pane Ježišu. Mne sa to ľúbi. Ja nechcem mať nervy, ja nechcem mať prchlivosť, ja nechcem mať, ja neviem, zburu bola ako zlosť a nenávisť a neviem čo všetko. To zlé, to je čo, čo je z tela. Ale ja túžim po tom, to, čo máš ty, Pane Ježišu Kriste, pomôž mi v tom. Prosím si to. Daj mi to. Kto prosí, ten dostane. Kto hľadá, ten nájde. Kto klope, tomu je otvorené. Ten dostane. Ty tomu musíš veriť, že keď budeš prosiť, tak ti to Boh dá. Keď ty budeš to hľadať, tak on ti to dá nájsť. Ty to budeš mať. Ja keď som uveril, ja som nemal hneď to, čo tam je písané v Biblii. Ja som nemal ani krotkosť, ani trpezlivosť som nemal. Nemal som to. Ale som potom túžil, pretože som videl, že to je ovocie Ducha Svätého. Ak ja chcem mať Ducha Svätého, ak ja chcem mať ten život Ježišov, tak ja toto musím mať. A keď som to videl, že to nemám, tak som za to kričal k Pánovi. Tak som za to plakal k Bohu. A prosil som ho, zmiluj sa, zober to zo mňa. Toto ja nechcem, ja to nenávidím. To není dobre toto vo mne. Zober to, vytrhni to zo mňa preč. Ty si mi zaslúbil, ty si mi slúbil, že to zobereš. Ty si mi slúbil, že mi dáš tvoje srdce, tiché a pokorné a verné srdce, že mi dáš. Že mi dáš tú lásku, radosť, pokoj a to ovocie ducha, že toto mi dáš. Keď ja verím v teba, keď ja ťa nasledujem, keď ja milujem a ja ťa milujem, Pane, a ja ťa nasledujem, ako najlepšie viem, ja sa snažím, ja túžim byť tam, kde si ty. A takto som kričal a volal som na Pána Ježiša a kričím až doteraz, tak Pánovi. Keď vidím voláke žiadosti, ako vo mne chcú prevládať, ako to moje ego, alebo to moje ja, ako to ma chce zastaviť v chodení s Pánom Ježišom. Ako ma to chce okradnúť o tú jeho lásku, to moja žiadosť. To je jeho dobrotu. Tak ja za to kričím k Pánovi Ježišovi a volám na Neho. A On ma potešuje, On ma povzbudzuje. A On mi dáva silu. A potom ja už len idem a už ja len vidím, ako on dokonáva za mňa. Ako on vypočul moju modlitbu. Ako On vypočul to moje volanie. Ako On mi dal ten svoj pokoj. Ako on postupne mi dáva vyrastať vo mne. Tej jeho láske, tej jeho radosti, tomu pokoju, tej dobrote, tej krotkosti, vernosti, zdržanlivosti, tomu ovocu Ducha Svätého. Ako to tam postupne vyrastá. Že to není možno hneď také veľké, ale to ide tam. Podľa čoho to rastie? Podľa tvojej túžby, podľa tvojej viery. Podľa toho, ako ty kričíš Bohu, ako sa ty zapieraš. Ako on pozerá sa na tvoje srdce, na moje srdce sa pozerá. Naozaj to chceš? A veríš, že ti to môžem dať? Či veríš, že to môžem urobiť? Tak sa pýtal Pán Ježiš. Viete, že sa tak Pán Ježiš pýta. Čítali ste to v Biblii? Keď prišli za ním slepí. Čo chcete, aby som vám urobil? Pane, že by sme videli. Veríte, že to môžem urobiť? Veríme, nech sa stane vám podľa vašej viery. Veríš, že ťa chce Boh premeniť tvoje srdce a dať ti svoje? Veríš tomu, že ťa chce zbaviť všetkých tých hriechov, tých zlozvykov a tých nervov a toho všetkého? Veríš tomu celého srdca? Kričíš za to Bohu, prosíš za to. Vidí Boh tvoju túžbu, ako ty túžiš potom Jeho a zároveň ti vadí, keď tam vidíš ešte to svoje. To ego, to tie žiadosti. Boh to vidí všetko, len či to vidíš aj ty. A keď na toto zobojuješ, za toto zápasíš každý deň, nevzdávaš sa. Nepovieš si, kašlem na to, no Boh ma nevypočúva, ja sa už za to toľko rokov modlím, taký dlhý čas a to je stále, to ja som takýto, ešte to som ja tak hovoril. Keď som si myslel, že keď ja sa dokážem rozčúliť, keď ja dokážem mať nervy na volačo, tak to ja som takýto a Boh s tým nič nerobí už roky, tak ja to nechám tak, už som sa za to ani prestal modliť. A potom mi Boh ukázal, To si prečo prestal už na konci, keď už si mal byť z toho vyslobodený, už si mal dostať môj pokoj, už si mal dostať moju slobodu od tohto všetkého, ty si akurát vtedy prestal. Naša modlitba má byť vytrvalá. Naša modlitba má byť stále taká horlivá, taká túžiaca, taká, že Boh chce vidieť, že ako nám, či nám na tom záleží, tak ako neviem kedy, pred dvomi, alebo kedy, rokmi, keď sme bojovali za voláky, voláča ešte stále sme tu nedostali, ale my za to bojujeme stále, my za to zápasíme stále, my sa za to modlíme stále napnuto a kričíme k Bohu za to, Pane, ešte dokedy? Nezabudol si na mňa, Pane, veď
Veď ja už toľko rokov kričím za toto k tebe, tak ťa prosím, už ma vysloboď konečne z tohto. Vysloboď ma z toho. Chcem ti povedať, že mňa pán vyslobodzoval z niektorých vecí aj 6 rokov. 5 rokov ma vyslobodzoval. Ale vieš, poviem ti jedno, ale ma potom aj vyslobodil. Bolo to ťažké, bolo to pre mňa bolestivé veľmi. Do veľkých tlakov som sa dostával, do veľkého takého zlého som sa dostával. Utrpenie ako keby takého, také bolesti, takého súženia. Ale práve vtedy nastávalo to najväčšie vyslobodzovanie. Vtedy ma Boh vyslobodoval. Preto, môj drahý, ak sa aj ty dostávaš do veľkých tlakov a sa ti zdá, že je to už veľa na teba, že to už nezvládáš v voľakých situáciách, že už ti to prerastá cez hlavu, že už to je nad tvoje sily, nad tvoje schopnosti, ti pravím, modli sa, lebo prichádza tvoje vyslobodenie. Prichádza víťazstvo. Prichádza víťazstvo. Lebo to už je ten, že už dobehaš do cieľa. Dobiehaš do cieľa, len vydrž, už si v cieli, už to vydrž, dobežneš do cieľa, už budeš víťaz z posledných síl, ale ešte tam dobehni. Dobehni, bež ešte, nevzdávaj sa. Budeš víťaz, príde sloboda, príde víťazstvo. Nie budeš dole, ale pán ťa vyzdvihne hore a povie ti, ty si víťaz. Budeš slobodný, slobodný od toho, budeš slobodný. Boh ti dá slobodu. Ver tomu. To je moja skúsenosť, ja tomu verím, Boh to tak so mnou urobil. Keď to urobil so mnou, urobí to aj s tebou, keď to urobil s tými Biblii, čo čítame tých ľuďoch viery, tak urobí to aj s tebou, s každým jedným z nás. Len mu ver, dôveruj mu v tomto. Spoľahni sa na neho. Len túž potom, modli sa za to, bojuj za to na kolená. Nech vidno to tvoje telo, že skláňaš pred ním, že ho ponižuješ. Že ho dávaš plačiť k tej zemi. Že to znášaš. A že to odozdávaš Bohu tie žiadosti. A keď vidíš voláčo vo svojom živote. A zároveň túž po tom živote Pána Ježiša Krista. Ver, že ti ho Ježiš dáva. On ti ho pripravil, on ti ho ponúka. Len ty ho ber, vierou ho ber. Vierou ho zober. Chcem to, Pán Ježiš. Ja túžim potom, tak ako ty. Každý deň sa modlím. Pane Ježiš, tvoje srdce chcem mať. To tiché a pokorné srdce, to verné srdce mi daj. Tvoje srdce ja chcem dostať. A vieš, čo mi Pane Ježiš hovorí? Uď sa odo mňa. Uď sa odo mňa. Ja som tichý a pokorný srdcom. Chceš mať moje srdce? Chceš mať ten môj život? Tak poď a uď sa odo mňa. A ja chválim Pána Ježiša a hovorím mu, ďakujem ti, Pane Ježiš, že sa môžem učiť od teba. Že som dostal túto milosť, že to je česť pre mňa. Že ty si môj učiteľ a ja som tvoj žiak. A že ja môžem tvoje slovo, Pane, prijímať. Že môžem tvoje slovo počúvať, že môžem tvoje slovo čítať, že môžem tvoje slovo žiť, naplňať ho. Keď ty si so mnou. Keď ty si ten môj život, ty si ten, ktorý ma pozbudzíš, ktorý ma držíš, ktorý ma dvíhaš a ktorý ma vedieš. A on mi dáva toho svojho ducha potom. A dá aj tebe. Nevzdávaj sa. Bojuj dobrý boj viery. Choď za Pánom Ježišom. Ver mu. Ver všetkému tomu, čo je tam napísané, čo Boh zasľúbil. On to chce naplniť s tebou. Len tomu ver. A choď do toho cieľa ako víťaz. Už teraz pozeraj sa do cieľa. Pozeraj sa tam. Tam čaká Pán Ježiš s otvorenou náruč na teba. Pozeraj sa na neho. Pozeraj sa na neho, ako ten môj syn malý sa pozeral na mňa. On sa nepozeral na tie prekážky, ktoré mal v ceste. Nepozeral sa na to, že nevie chodiť. On sa pozeral na mňa. Tak aj my sa máme pozerať na Pána Ježiša Krista. On tam čaká. Ver v jeho lásku. On čaká na teba. S otvorenou náručou. A on ťa nechce zničiť. On ťa bude naopak povzbudzovať. On ti bude hovoriť, poď, vstaň, poď za mnou, poď, nasleduj ma. Poď, miluj ma. Ako ja ťa milujem, tak aj ty mňa miluj. Zostávaj v tomto mojom slove, zostávaj v tej mojej láske. Túž po tom mojom živote. Zapri sám seba a poď a nasleduj mňa. To ti hovorí Pán Ježiš. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša Krista. Nech milosť Pána Ježiša Krista je s nami a nech nás duch Pána Ježiša Krista posilní v tejto dobe, v tomto čase, v ktorom sme teraz na konci roka. Aby sme do toho nového roka mohli vstúpiť
ešte duchovne silnejší, ešte pripravenejší ako doteraz. Ja verím tomu, že celý tento rok nás Pán Ježiš učil. Posilňoval nás, dával nám zrast. A ak si bol verný Pánovi Ježišovi, ak si bol verný tomu jeho slovu, ak si robil tak, ako aj dneska bolo povedané, tak do toho nového roka budeš pripravený. Budeš pripravený na prekážky, budeš pripravený na všetko to zlé, čo má prísť. A to nebudeš neprehrať, ale zvíťazíš nad tým. Lebo ty nechodíš podľa tela, ty chodíš podľa ducha. Ty nechodíš podľa toho, čo vidíš tvoje oči. Ty chodíš podľa toho, čo hovorí Boh, čo hovorí Ježiš, čo hovorí jeho slovo. A preto zvíťazíš. Pretože Boh bude s tebou. Amen. Nebeský Oče, prosíme ťa o milosť. Zmiluj sa nad nami. Pomôž nám s našimi slabosťami. Pomôž nám s našou neverou. Prosíme ťa, pomôž. Upevni našu vieru v Pána Ježiša Krista, Oče. Ty si ten, ktorý nám dávaš rásť, Pána Ježiša Krista. Ty dávaš rásť. Ty si ten, ktorý nás upevňuješ v Krista. Ktorý nám dávaš svojho ducha. Ktorý nám zjavuješ tú pravdu zo svojho slova. Tak ťa prosím, posilni, brato a sestry, posilni každého jedného poslucháča. Aby sme boli pevní vo viere. Aby sme boli víťazi. Aby sme zapreli samých seba. Aby sme milovali teba, tvoje slovo, ten tvoj život viacej ako čokoľvek, čo nám tento svet ponúka. Ten život, ktorý nám tento svet ponúka. Aby sme túžili po tom ovoci ducha. Viacej ako po čomkoľvek, aby tie žiadosti tela nezvíťazili nad nami, ale ten duch, to ovocie ducha, aby po tomto sme túžili. Buď nám milostivý, Oče, prosím ťa za všetkých nás, zmiluj sa nad nami. Prosím ťa, pomôž tým, ktorí sú malomyselní, alebo ktorí tak klesajú na duši. Potež ich, pozdvihni, pozbudí ich. Tam, kde si, tam, kde sú oni, ty si tam s nimi. Ukáž im ten cieľ, ukáž im tú tvoju otvorenú náruč, ako ich čakáš. Ako ich miluješ. Ako ich voláš k sebe. Aby sme tam dobehli do cieľa. A dali na to všetku svoju silu a všetku svoju snahu. Tebe na slávu, nech je to Oče, menej Ježiša. Amen. Pekný večer vám prajem ešte. Tak buďte požehnaní menej Pána Ježiša Krista. Zajtra by sme mali mať ešte skupinku o 4. Zajtra, hoci je zajtra Silvester, ale budeme mať skupinku. A verím tomu, že Silvestra neprežijete tak, ako svet bude prežívať, ale vy ho budete prežívať tak s Pánom Ježišom, takej pokore, v krotkosti. A nebudete ani prežívať strach z toho, čo príde v novom roku, ale naopak. Budete sa tešiť na život s Pánom Ježišom Kristom. Až na veky. Pekný večer vám prajem všetkým. Buďte požehnaní. Milosť Pána Ježiša nech je s vami. Ahojte všetci.